Čo ľudia, vítam vás u nového videa. Ideme dneska reagovať na Fizzieho, viem, že je to pre deti, aj si to ako myslím, hej, ale ideme sa to zareagovať, proste ideme skúsiť to napodobniť niečo ako steak, takže poďme na to. Podľa mňa nie asi. Kamo ten humí to decko. To som asi nechcel úplne vidieť. Dúfam, že tam bude Víťa, najväčší, nie Víťa, Humi, dúfam, že tam bude najväčší frajer. Dobre. Humi. Je tu! Je to tam. Čo to? To fakt aká slina, brácho. Podľa mňa s Fizzym nebude mať dieťa, dúfam, že vyhrá Humi, lebo to je najväčší frajer, na neho nikto nemá. To vyzerá ako dievča. Dobre. To bolo extrémne nenápadné. Kamo, dúfam, že to niekto dá podkrk niekomu. Vieš, že to tak, že ja neviem, kto to, možno to niekto tak dá, takže dúfam. On to fakt dal podkrk, ty kokos. Typujeme. Podľa mňa niekde sa vybúra, klasicky. 14 alebo 11 sekúnd. 14 alebo 11, čo to je, hej, poďme. Wow, počúvaj. Wow. Čo nie? Jaj, bože. Poď, domča. 14 alebo 11. O bože, ani jedno. Niekto dá 14 alebo 11, verím v to. Pozerajte zatiaľ, sa napijem. Čo, kam on je ľadový medveď, alebo čo ty kokos, viem, že je teplo, ale nikto to nie je doslova holý bez trička, ty kokos, ale verím, že to dá, u ruky mu tam obviazal ako obvesenca, ale tak ideme na to. Brumík, 14 alebo 11, poď. Alebo 11, poď. Je to tam. Podľa mňa Fizzy. 13 alebo 14. Neviem, čo máš tú 14, ale furt sa mi zdá, že tam bude 14, takže tak. Keby tam mal reálne dieťa, tak skape. Kámo, dieťa mu vypadlo, halo. Je to tam, homie! Je to tam.
Podľa mňa budú vyťahovať toho Supermana Boriska. Akože Boriska som trafila, ale neviem aký, pozrieme. Možno si ten Superman? Ak niečo, nič. Neuhádol som ktorého. Inak ľudia, toto je to posledné video, ak som slúbil, a potom už idem natáčať s webkou. Dneska bude inak ešte livestream, takže tak. Poď, homie, poď. Let's fucking go. Ty vole, však on to skoro rozmlátil tie dve. A Domča by vylovil ktorého, keby to on vylovil akože... ktorého by vylovil Fizzy, keby Domča hneď vylovil ako prvý? Že ktorý by ho vylovil, či toho Supermana, ale ten je veľký, to by nebolo fair pre nich. Podľa mňa to úplne fejkoval na schvál. Kámo, ten zvuk je dobrý, keď to ide hore, také Yes, homie, poď. Uvidíme ako kto to bude poznať, hej, takže dúfam, že taký vyhrá podľa mňa. Mám tipy. Domča, hej, Fizzy nie a Humi nie. Mám pocit, že som to už raz videl a že som na to stal robiť reakciu, tak som sa pripravoval, ale neviem, možno, že nie, ja si to aj pamätám. To uhádne. Kamošek už s tým zabije, čo robíš? More. Vral som, Domča to uhádne. Kámo, vral som, Domča to uhádne. Frajer. Humi nie, Fizzy nie. Podľa mňa samozrejme. Že lektvár, more, to čo zabila? Mentosky. Tu súťaž podľa mňa vyhrá Humi. Nie Fizzy, ale fandím Humimu. Takže tak. Ľudia, akože nechce sa mi toto pozrieť, ja ho presne 5,55, tej kokos. Pretočíme to, kde už to vyhrali, hej. Domča 1. OK.
Ideme si toto pozrieť, hej, ľudia. Preskočíme na 7 a ideme na to. No tak nejdeme, samozrejme. Čo? Kamo ten Humi? Jak ho jebol po riti. 8, 10. 12. Nechcem hovoriť, že 12, 12. No, skúsime 12, 12 proste. What the fuck? Dom, čo to najviac roztrieska. O môj krk. Podľa mňa, hej. Humi to bude minúta 22 sekúnd. Zatiaľ to vypadá na dosť dlhý čas. Ako neviem, čo čakávam, ale on to takto prebije. Komu ten mal dobrý nápad? Čo? Kámo, skoro som to typol. On to ako vždy vyhrá, aby mal s Anetkou dieťa, že? Aby robili... Aha. Zatiaľ to vypadá, že to nevyhrá. Tak už to vypadá, že vyhrá. Však tú dosku hodil na svoje dieťa, čo robí more Maďar? Nie, nepáčilo, lebo nevyhral Humi, takže choď preč. Ale neukázal miminko, aké budú mať. Chápeš? Takže koniec, jo. Takže ak sa vám takáto reakcia páčila, tak vidíme sa pri ďalšom videu. Čus, bus, autobus.